Keď sa povie Slovensko, Bruselu napadnú dve veci. Poslušnosť a mimovládky. A čo sa deje okolo mimovládok je doslova svinstvo, pretože kým u nás zamestnanec čaká na svoj mizerný plat a dôchodca na smiešný dôchodok, títo darmožráči sa topia v miliónoch prúdiacich cez rôzne grantové schémy. Aby bolo jasné, tieto milióny neslúžia nám, ale len tým s tými správnymi názormi. Nedávno zverejnila frakcia Patriotov v Európskom parlamente zoznam mimovládok, kde to máme čierne na bielom. Kto, koľko miliónov a odkiaľ dostal. V zozname nájdete neziskové hviezdy ako Pontis, nadáciu otvorenej spoločnosti a Globsec. Organizácie, o ktorých počujete vždy vtedy, keď je treba obhájiť neobhájiteľné. Celý tento ekosystém vyzerá nasledovne. Progresívni grantoví experti, mediálna bublina, zahraničné peniaze. A ešte vy, ktorí to celé platíte. Hovoríme o ľuďoch bez mandátu, ktorých nikto nikdy nevolil a predsa rozhodujú o tom, kto hovoriť smie a kto má byť umlčaný. Kto je dezinformátor a kto odborník alebo expert. A čo za tie milióny robia? Píšu správy o tom, akí sme hlúpi, postsedliaci, dezoláti, extrémisti, fašisti, pretože nesúhlasíme s tým, čo nám oni servírujú. Nie, toto nie je obrana demokracie. Toto je kontrolovaný export cudzej ideológie. A robí sa to cez štruktúry, ktoré si hovoria nezávislé. No oni nezávislé nie sú. Sú až veľmi závislé na peniazoch, ktoré im Brusel sype za vernosť. Slovensko nie je kolónia a ani grantová dojná krava pre mimovládny cirkus.